tam medzi nami trénerov výdobnostiev, Michala Gašparíka, dobrý večer. Dobrý večer. No, od vás poprosím, páni, aby ste nám sobnutí do stretnutí. Ďakujem. Dobrý večer ešte raz. Povedal by som, že veľmi sme darovali dneska goly tým domácim v Dunajskej strede. Od začiatku myslím si, že mohlo byť cítiť v našej hry, že chceli sme hrať otvorený futbal, chceli sme sa tu pokúsiť dneska zvíťaziť. V prvom polčase sme napádali vysoko, nutili sme domácich dlhým loptám a pokiaľ sme získali tie lopty po vysokom presingu, tak bol našim problémom, že sme ich okamžite strácali a nemali sme tú kvalitu potom zakončiť tie protiútoky. Naopak Dunajská streda mala veľa protiútokov, ale hráči si dneska pomýlili tie priestory, v ktorých sme chceli hrať konštruktívne, pretože ten druhý a tretí gól, toto hrať určite nechceme a to boli veľké chyby a Dunajská to potrestala veľmi peknými gólmi a napriek tomu, že potom sme sa aj vrátili do zápasu, tak znovu sme spravili obrovskú chybu a bolo rozhodnuté. Dobrý večer ešte raz. Mimoriadne cenné víťazstvo pre našich chlapcov. Ďakujem za odhodlanie, nasadenie, dobrá mentalita, dobrá energia spolu s fanúšikmi, čiže ten zápas mal veľmi slušné parametre, takže Trnava je vždy dobre pripravená, mám skúsených chlapcov, veľmi nepríjemný súper. V úvode nás trošku vyblokovali na náš pressing a aj našu výstavu útoku, ale to sú veľké zápasy, kde potrebuje tomu, že si to trošku sadlo, že sme mali tam kružiť cez nohu a to je tiež veľmi podstatné, aby sme na to vedeli ešte lepšie reagovať, ale mali sme v prvom polčase dobrý taký inštinkt, že sme išli do 1-0 a tie kontry bolo dôležité, aby sme v tom boli vytrvali a aby sme strelili ešte minimálne jeden gól, to sme sa bavili aj cez polčas, hneď to prišlo po super pressingu Kačkovom a prišiel rozdielový gól, ale Trnava sa nevzdáva, to je logické, proste je to dobré mužstvo a keď sa dostali na kontakt, bolo podstatné, že sme ten zápas išli do troch stoperov a do dvoch rotových hráčov a Rege to úžasne trafil a urobil ten rozdielový gól, ktorý mu trošičku chýbal v zápase v Bystrici, aby sme ten zápas spolu uzavreli, ale stalo sa to teraz pred domácimi fanúšikmi, ktorým ďakujem za podporu a ďakujem mužstvu za víťazstvo. Dobrý zápas, náročný zápas, takže tešíme sa. Pán Gašparíka, chcem sa spýtať na pôdbu základnej zostavy, chýbal Mikoviča prečo a podľa čoho si sa rozhodol pre dvojicu Pavol Bukata v strede a prečo si ich stredal? Tak Miky sa nám v podstate ani neviem kedy zranil, pretože len večer sme sa dozvedeli, že mu opuchlo koleno, takže nám z toho vypadol. To isté Ofori sa zranil na predzápasovej rozcvičke a išiel to skúsiť do zápasu, takže tá zostáva v podstate Miky by hral v základe a trochu ináč by vyzerala, ale potom keď vám vypadnú dva hráči, už to naruší. Čo sa týka Bukatu Paura, chceli sme v podstate spraviť to, čo nám fungovalo. Nechceli sme pustiť Dunajsku do ich konštruktívnej hry a napádať vo vysokom pressingu a oni sú v tomto veľmi dobrí a to nám fungovalo, len nefungovalo nám to, že pokiaľ my sme tú loptu získali, tak nič navyše sme nespravili na superovej polovičke a skôr sme tie lopty strácali a ten druhý polčas, keď sme tam zaspali a bolo 0-1, tak sme chceli dať zase trochu inú typológiu tých hráčov, aby sme viacej sa dostali do medzihry. Samo dobre naskočil Prochy zase zle, pretože sme dostali v podstate po prvom jeho dotyku gól, ale ja si myslím, že tam to nemala istá rozohrávka, hlavne od seba Prochu v tom priestore, keď súper tam stojí nachystaný v pressingu. Ale nebolo to, že z nejakých výkonnostného dôvodu, ale skôr z tej typológie tých stredových hráčov sme chceli dostať ten zápas do niečoho iného, ten druhý polčas. Spýtam na toho Foriho, keď sa zranil, tak zaradil si Ivana. Prečo si sa rozhodol pre neho a možno nie pre Azeveda? Pretože som nemal nikoho iného, pretože Azeveda ešte raz hral za Malženice 80 minút, takže som mal jediné krídlo na lavičke Ivana.
Máme ešte otázky? Máme ešte otázky. Chcem sa spýtať domáceho trénera, keby si povedal niečo ku Káčerovi celkovo k dnešnému výkonu, aj vlastne k tomu, že čo on pre vás znamená ako hráč. Spolupracovali ste s ním vo viacerých kluboch, takže ako ho vnímate. Ďakujem. Tak dnes to celoplošne vynikajúci výkon. Ja len som dal dopredu, ale bol nekľudný v rozohrávke, napriek tomu, že trošku po gole uletel na 5 minút a mal tam nejaké ľahšie starty, ale ukazuje to, prečo tu je asi jedným slovom charakter, mentalita, druhým slovom a tretím slovom slovom je taká skúsená kvalita. Takže podal naozaj výborný výkon a preto bola naša iniciatíva, že taká typológia tomu mužstvu môže významne pomôcť a ja som rád, že Miro to plní, aj to je o ňom. Cením si to, že takto k tomu prístupil ten chlapec má cez 200 zápasov Slovenskej ligy a užíva si to, je pokorný a tvrdo pracuje a je pre ňa zaujímavá aj tento klub a táto súťaž. Takže cenný hráč pre nás. Ja by som sa najskôr trénera hostia opýtal. Tie posledné striedania vlastne Tajvo išiel viac na kraj, Istovský išiel do stredu, pritom Tajvo naozaj dobrý zápas. Či to bolo, ako si spomínal už predtým, boli typológie hráčov, alebo čo si tým stavoval? A zrejme samozrejme, ešte naskočilo, že prišiel na kraj. Tak to už bolo taký posledný krok na oživenie toho mužstva, že tam dostaneme dvoch útočníkov. Mala sa nám zmeniť aj to zakladanie útoku, že viacej mali si zakladať v trojke a Tvardzik mal byť vyšší a v podstate ten Tajvo až tak moc by sa pre ňoho v ofenzíve nemenilo, len by sa dotlačal Kristovskému ako druhý útočník a samozrejme do defenzívy by sa musel vracať ako krídlo, ale chceli sme to ešte oživiť. Máte na lavičke jediného útočníka Kristovského a prehrávate, tak samozrejme potrebujete ho dostať a nechcete dať dole samozrejme Tajva. A zase meniť systém na 4-4-2, čo nemáme zaužívané, tak to som nechcel, pretože nám to funguje v podstate, keby sme tie chyby nespravili, tak ja poviem, že dobrý zápas. Dobrý zápas pressingu, dobrý zápas základne útoku, vedeli sme si poradiť aj s tým superovým rozostavením, len strašné chyby, lacné chyby sa stali, takže ja si myslím, že to oživenie aj prišlo, my sme tam dostali pod veľký tlak, len potom Štieťo spravil, čo spravil, keď mohol odkopnúť loptu a bolo po zápase. Ešte by som sa Adia opýtal, dnes veľmi veľa ste nakopávali lopty, sme sa o tom bavili a bola o tom reč, že no, s tomu je super, ale teda čo k tomu sa dá povedať a dostali ste sa naozaj v prvom poločo sa pod pomerne veľký tlak a zastavu 1-2 z pohľadu Trnavy, 2-1 z vážu, to bolo na váška, takže čo k tomu sa dá povedať? Takže sa stretli dve super mužstva a tá dynamika zápasu sa mení a menila sa tak, že sme išli do 2-0 a nezavreli sme to proste na 4-5-1. Proste však tam išli dva razy chlapci sami na bránu a hovorí sa tu o chybách, však v tých chybách sme donútili my super a proste ako, tu sa mi zdá, že jedna strana sa pripravuje a druhá na niečo čaká, ale to bolo presne naopak. Proste naši chlapci takisto boli nachystaní, to je zápas dvoch dobrých tímov, proste dobre pripravených tímov. Ide o to, ako kto z toho vyťaží, samozrejme pri produktivite a efektivite. My sme vedeli, že po tom vrchnejšom presunu je pre nás hra aj to, že budú hrať zadu jeden na jeden s krstom a to sme chceli využiť. Samozrejme, že sa to úplne sa to síce nepodarilo, ale pre nás je tiež podstatné, že keď super nás vyblokoval a my sme tú loptu stratili, tak okamžite sme tam boli a v prvom polčase neviem, či Trnava mala strel na bránu, takže to sú dôležité veci. A to, že nás trošku dostali pod tlak, áno, lebo sme trošku viac sumovali, že to je dynamika zápasu o tom, že vyhrávate 2-1, je to veľký zápas pre chlapcov a trošku sme išli nižšie, ale pozor, oni sú kvalitní, to je kvalitné mužstvo, majú kvalitní hráčov, takže ja to vnímam tak ako kontext, že jednak šlapli oni na plyn, lebo jednoducho nemali čo stratiť. A vnímam to v kontexte toho, že tak sme to tam úplne bez problémov skákali, riešili sme dobré kontry, mali sme tam dvakrát sami na bránu, takže to je pre nás veľká škola, ako hrať takéto veľké zápasy pod drobnohľadom, pod tým, že fanúšikovia veľmi túžia potom, aby sme ten zápas vládli v krajskom derby.
Takže ja som za to rád, že to chalani zvládli, ale súhlasím, že tá dynamika zápasu sa mení, to je